Debili. Keď tady to ešte do Paras prejde, tak keď sa urobí pán. No, je potravne. No, nie všetci chcú ísť do rýchly. Ani jeden nechce zapadnúť. Má seru. To prejde v pohode. Tento v pohode. Nemá problém. Ten tiež natáča. kameruje. Ja dáš kodok ako pláva. Mladý, celý šťastný. Poď tlačí aj toho druhého. Už nejaká. Ani javia. Už mám len jednu baterku. Ten rondel by som chcel vidieť tých 5 metrov zaplavených. Už to není, lebo väčšie ja som šiel, ja som sa tady to otočil a že idem do mesta aj tak, na to je Bernoláková zastávka, tak sa musel takto zvrchnúť, lebo tam už bola voda. Tak tam ako to takto ide na rondel, tak tam muselo byť plno. Tam je kamión takto odstavený úplne v piči, že to sa nemôže pozrieť. Hen tam pod mostom, tak tam je vidno, že bolo asi toľko do vody. Pod mostom. Ešte. Čau. Servis. Chlapci, toto je vaše rodné mesto. Sa pozrite, aký tu máte bordel. Tam nejdeme, Vlado. Chcem ísť okolo tej nemocnice. Ja dáme pásať do povyčať. Máme nehoda asi. A nechoď. Ja nebudem. A že ideš dobre. Škoda, že som nevidel tu naplnené tie kamióny. To mohla byť sranda. Keď ho vidíš iba plávať od kamióna preč. A ryby chodiť. Tam to riadi. Behať. Pôjdeme zadiaľ. Akú sestru? Tak je rondel. Má sestru? Videl sa podoba. Pekná je tvár. Kde sme čakali asi 2 do 3 krát. Tu bola voda, keď som ja išiel vtedy. Aj my keď sme chytali na to. Tak ideme sa na to postavili. Tam po pravej strane. Že by to už otieklo, ale ani steny nie sú mokré. Tu sú kanály, vieš, popri ceste, ale tam asi ani... Ale že má obrovská voda. Tu bola, no. O, do piči. Majo, idem ten 17-15. Prečo? No lebo tak... 40 ideme. No a potom 17-15. Tak ale... Dívame si blázon, no. Tuto bola. Tuto presne. Ty koko. Pokiaľ bola asi. Ona na nich bola. Hej, tam vidíš, ako je? Aha. Ty koko. Timo. Boha, Timo. Hej, tam vidíš. Tu sa vieš? My ideme do zadky do zadky. Co ti vravím, že to... Ale nie. Ju ešte aj najebal. Boha, ty je rozjebaný. Kde? Nie. To má dvere otvorené. To je dobré, klasické. Jak to, veď to si ste rekli. To je hovazky, ale to zdochlo sa asi nejde. Pojebaný Bavara, skurvený, no a kúp si takého črepa. Si ťa neha. A tam Toyotky prechádzajú. Si mal tanknúť za stovku, teraz z kolona ti zažere všetko. Si netankol? Hej? A to keď už je rezerva, to už náhodou ukazuje. Koľko sranda bola. Piče oblúk. Paráda. Dobre, že sme si vládli. Boli by sme to nevideli. A by sme išli pešo povieť, kade by sme išli. Koľko to pešo by sme aj neprešli. Tam nebolo moc tam voda, ako členky. Bo tam človek stal v strede. Ideme zadiaľ to. Vždy sa tam radí do tohto. Ja musím ísť doprava, že? No, dá sa radí vždy doprava. Takýchto presne ľudí neznáš. Tam sa aj tak radí, nie? Tam policajti sú, dívaš sa. Zaraz. Oni sú povinní ťa pustiť, župcovi to. A tento ťa pušťa, ani nevie o tom. Hej? To nie. Jebni sa tam na auto. Tak je blikni. Listy na kapote, ty Ale to zostane. blikni je. Ešte raz. Nechaj až dokým my ideme z kolóny, aká bude rada.
A Belo musel mať zážitok. Z okna, veď on tu niekde vidí, nie? Tu nie. Ja už by som videl, ako by moja mama by prebehla Ty cestu, kam sa dostala v strede. Čujak sa váh vylial, ty kokot, môj dom je v piči. Aj, koľko sa videl. Ty máš pod úrovňou váhu? No, nád. Ale keď sa vyleje cez prehradu, že to v piči. Tak koľko sa videl. Vieš, domov a s vedrami by tebe Ty chvíľu. kokot, čiže nemá Máte pivnicu? Áno, ale susedia majú, ty kokot. I oni majú vždy, keď nejako zápis, tak majú spodnú vodu. O, ten má ty kokot 6 šrobov. 2. No. 2. Tam to zletíva, sa to podkrútilo do piči. No zvedavý, čo mi budú doma rozprávať, čo sa v Martine robilo. Ty kokot, Martin. Tam keď na Bystričke, keď zaprší, minulé 3/4 cesty vyplavil ho, podmilo a normálne do poľa ho vymilo. Ja hore, tam niečo je jasný. Zober, že tento. Asi my budeme teraz tam brodiť. Zober, že keď v Žiline nebola teraz tu Markíza, tak Martin musí byť celý pod vodou. No tak to hej. Možno na Martine nič nebolo, ak prišlo tady od toho lakadu. Ty kokot. Ale tie pisúci nič, prišli sme došli na drr. Tu muselo byť tiež Petr niekde z tam ľudia Mračina, to stoja. prišlo určite. Vadičova. Keď hneď nás stoja hore, tí chalani. To muselo byť... Dobrá kaluš tam musí byť. Alebo ani policajti tam nepúšťajú dole. Koľko to muselo byť zle, ako... Tam si dobrá kaluš, kurva. Dole, keď tam policajti nepúšťajú. Lázo, nemohol si v ľavom pruhu. Mám tam ísť? Koľko to budeme tam stať 3 minút? Aha, no, všetci to dáme. No nič ma vám pustím. To je jedný ten autobus, Koľko ten autobus? ten ide cez kaluš, že? No všetky Ideme. hojebe. Ja zavriem okno. No. Ale ty nemusíš, na tie z tej pravej strany by si otváral. Až nebol prekvapený. A už Značky len zbierajú.